Dobrý deň, pozeráte 24 podcast. Moje meno je Miriam Jarošová. Dnes sa budeme rozprávať o možnosti zelenej energie, o tom, ako získavať energie iným spôsobom, inou cestou, než sme boli doteraz zvyknutí. Núti nás k tomu klimatická zmena. Mojou dnešnou hostkou je pani docentka Marcela Morvová z Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského z katedry astronómie, fyziky, zeme a meteorológie. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Taký dlhý názov má. Máte, pracoviska. S tým sa nedá veľa urobiť. <laughs> nie, len to, len to nejak prijať. My sme mali teda tú katedru trošku, trošku kratšiu, ale vy ste vedúca oddelenia životného prostredia. Som bola vedúca oddelenia životného prostredia, teraz už nie som. Ale stále máte to životné prostredie v náplni práce? Áno, venujem sa mu vlastne už ako študentka som začala. Čo by ste vedeli povedať o životnom prostredí? začneme tak globálne. Aké to naše životné prostredie je? Musíme sa na ňo pozrieť z takých troch základných pohľadov. Jeden pohľad sú vlastne emisie, respektíve aj emisie, ktoré vieme zmerať a u ktorých, aspoň u niektorých, vieme deklarovať, akým spôsobom škodia ľudskému organizmu. Druhou takou oblasťou je vlastne tá oblasť zdrojov, kde treba uvažovať, že ktoré sú najväčšie zdroje. Toto sa začalo rozvíjať najmä po roku 1990, keď teda vlastne v 87. keď sa e, vlastne dohodol Kyoto protokol a urobilo sa zmapovanie. Vtedy sa zmapovali predovšetkým tie plyny, ktoré vyvolávajú globálne oteplovanie. Pochopiteľne väčšina obyvateľov si myslí, že dominantným je CO2. Teda ak si vôbec myslí, že človek je ten vinník. No ale treba si uvedomiť, že povedzme, keď máme jednu tonu odpadu, ktorý dáme na skládku, tak v ňom je približne 46 rozložiteľného podielu. A tento v priebehu prvého roku vyprodukuje 540 kg CO2 a 230 kg metánu. Všetkým sklenikotvorným plynom bol pridelený tzv. globálny, globálny sklenikotvorný, sklenikotvorný koeficient, klobál. ktorý zohľadňuje v podstate intenzitu absorpcie v infračervenej a radiofrekvenčnej oblasti. To znamená, koľko žiarenia je schopné absorbovať, prijať do seba, ale potom to žiarenie sa musí nejakým spôsobom aj dostať... No to je ten najväčší to problém, je ten najväčší problém hej. s ktorým sa väčšinou stretávame aj s rôznymi dezinterpretáciami. Treba si uvedomiť, že infračervená a radiofrekvenčná oblasť sú v tej oblasti spektra položené najnižšie. Pod nimi už neexistuje žiadna hladina z ktorej z toho excitovaného stavu by mohli spadnúť. spadnúť hej, by mohli no niči. a v dôsledku toho vlastne sa zbavuje tej energie tá príslušná excitovaná molekula zrážkami. Uh -huh. No a treba si uvedomiť, že pri atmosférickom tlaku je početnosť zrážok 10 na 10 zrážok za sekundu. Uh -huh a stredná voľná dráha asi 1 mikrometer. Mm -hmm. To znamená, že tá moja nejaká excitovaná molekula vlastne povedzme, v prípade CO2 potrebuje 20 až 30 drážok na to, aby deexcitovala. To, de to znamená, že sa zvýši stredná kinetická energia, energia. molekul plynu a to je teplota. Áno. A hovorili ste, spomenuli ste, že globálne oteplovanie. Veľa ľudí má pocit, že... Veď to by mohlo byť lepšie, lebo však sa oteplí. Áno, keď tam počuje to, to oteplovanie, tak môže mať uh, pocit, že, sa, že, sa teda, že to bude lepšie, lebo sa oteplí. A iní uh, zase tvrdia, klimatológovia a meteorológovia, že, že to lepšie nebude. To teda nechajme na ich debatu. Ale uh, ako hlavný vinník sa uh, z mnohých tých, uh, z mnohých tých uh, nejakých prác odborných javí, že hlavným výnikom tohoto všetkého je naše, naše ľudské využívanie e, takých tých základných zdrojov energie, ako teda fosílnych palív, ako je ropa, plyn a podobne. E, je to stále ešte tak, alebo už sa pozerá na tieto, e, na tieto látky trošku tak akože zhovievavejšie, alebo stále, stále sú oni tí hlavní vinníci, ktorí môžu za toto všetko? Hmm, na to je možné mať rôzny názor. E, áno, energia je určitým vinníkom, ale len 32-percentným. To je nejak... To ako len tak málo? Áno. Veľkým vinníkom je napríklad produkcia železa a produkcia cementu. Totiž to treba si uvedomiť, z čoho my vyrábame cement. Cement vyrábame z CaCO3, uh -huh. ten sa rozdelí na CaO a CO2. A plus potrebujeme teplo, lebo deje sa to pri tisíc stupňoch. To no. znamená, my tú hmotu musíme zohriať a následne budeme mať súčet spalín a súčet samotnej suroviny. Takže výroba cementu je najväčší zdroj. Tam je... Absolutná koncentrácia CO2 v exhalátoch 42%. A tie sa potom uvoľňujú? A napríklad, keď spalujete uhlie, tak je len nejakých 15-16. Takže uh, takéto uh, neviem, či to slovo použijem správne, taký až ten pohon na uh, ropu, plyn a uhlie a také, to nie je celkom správny pohľad. No, Podľa vás... Závisí od toho, že čo s tým Áno. Totiž to. My môžeme uhlie použiť ako zdroj. Ale keby sme napríklad uplatnili tzv. podzemné spliňovanie uhlia, to znamená, uhlie je totižto vždy mokré. Je mokré jednak externou vodou, ale je mokré aj tým, že keď vznikalo, tak tam boli cievy a v tých cievach zostala tá pôvodná vlhkosť z tej rastliny. Tá... To znamená, že vlastne keď my dáme... A my úlie ťažíme tak, že to je systém ako ceruzka. Uh -huh. My proste máme frézu, ktorá Côr, vyťaží vavec. Áno, a ťaha stále do Ale že to úlie než... nie je uro, uh, v tom podzemí usporiadané tak, ne, tak, ako, tá tak ako tá ceruzka, ale sú tam aj rôzne. Približne 50% je toho iného uhlia, ktoré vyťažiť nevieme. Uh -huh. no a keď toto úlie by sme podzemne splyňovali a robili sa experimenty už v 74. v Ostrave, pred desiatimi rokmi v hnedouholných baniach. No a v mnohých krajinách samotná technológia vznikla už v roku 1932 v Nemecku, pred druhou svetovou vojnou. Čím je to, že, že veľa takýchto technológií, ktoré by sme dnes mohli tak zobrať na milosť, Čím to je, že sa stali počas tej histórie takou nejakou slepou uličkou, lebo napríklad aj automobily ako, ako prvé boli automobily na elektrinu, až potom išli vlastne e, tie klasické zdroje, ktoré ich poháňajú doprod. Čím čím to Ono môže? to do veľkej miery súvisí s cenou fosílnych palív. Fosilné palivá, keď sa začali intenzívne ťažiť, boli najzásadnejšou možnosťou Takže sme išli, sme cestou ľahšieho odporu. Hej, bolo, bolo, to lacnejšie, rýchlejšie sme to dokázali. Aby som sa vrátila k tomu Nemecku. V Nemecku v roku 1939 vyvinuli tzv. Fischer-Tropschovú syntézu. To znamená, že keď máme zmes CO plus H2, čo je syntezný plyn, ktorý môžeme získať aj splyňovaním úlia, uhlia, ale rovnako napríklad aj splyňovaním odpadu. A tento môžeme buď spalovať, a to spalovanie je potom čistejšie ako spalovanie zemného plynu. Mm -hmm. To je jedna možnosť. A druhá možnosť, že využijeme túto tzv. fischer tropšovú syntézu, kde je katalizátor železo, ktoré je v podstate lacné, a vyrobíme z neho palivo, ktoré je uhlovodík niekde medzi C15 a C20, čo je na úrovni motorovej nafty. Takže toto by bola... Jedna, Znižiť závislosť, závislosť od, na, od áno, to je teraz, zbroj. Áno, to je teraz, by som povedala, že obzvlášť aktuálne však vieme, aká je, aká je situácia. Takže toto by bola jedna z ciest. Ale ďalšou z ciest je aj e, možnosť e, využívania e, jadra. Prečo je jadro? Niektorí, teda ktorí tomu viac rozumejú, e, hovoria, že vlastne aj jadrová energia, ktorá je taká zelenšia, Zelenšia. Uh, predsa len nie je úplne, úplne zelená. V čom môže byť problém využívania jadrovej energie? S ohľadom, zase keď si to zoberieme s ohľadom na klimatickú zmenu. Takto. <hým> Palivo na úrovni uranu 235 sa nachádza v množstve iba 0,4% v, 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 teda, v oxide úraní. Aha, takže to je skoro no, nič. To je veľmi málo. No. Potom následne sa tzv. flotáciou. Čo si viete predstaviť? Predstavte si, že máte kávu uh -huh. a urobíte si tureckú kávu. Dáte tam trošku jary, zoberete slámku a začnete pušťať bublinky. Uh -huh. Tie bublinky spôsobia, že malé zrniečka vám Kávy vyplávajú nebolo. nahor a ostane ano. Toto sa volá flotácia. Flotáciou sa realizuje rozdružovanie suroviny, teda no. vlastne oddelovanie. Robí sa to v kyslom prostredí, takže vzniknú odkaliská, ktoré majú pH 3,3. A Dobre. v nich sú aj všetky ostatné radioaktívne Vlátkyno. prvky, ktoré v pôvodnej súrovine boli. Týmto sa to zahustí približne na 4%, a 4% sú už hodná koncentrácia na výroby palivových tyčí. Aby sa to dalo použiť do elektrárny. <coughs> takže vlastne odkaliská... A radioaktívny odpad, ktorý predstavuje asi 10 pôvodnej energie, je vlastne tým problémovým miestom. Mm -hmm. Takže a kde, kde to uložiť, tak, aby, aby to nesálalo radioaktivitu do prostredia a neškodilo? svojho času autorka Žižková z výskumného ústavu Sklárskeho v Hradci Králové vyvinula technológiu vitrifikácie radioaktívneho odpadu v olovnatom skle. To je... To trošku vysvetlíte, lebo tam som sa stratila. No predstavte si, že urobíte sklo, kde pridáte 40 olova. Áno. A urobíte z toho čosi ako krabicu, ktorá je vnútri duta a hore má otvor. Uh -huh. Týmto otvor. Potom sa v peci, ktorá je tienená, rozstaví radioaktívny odpad, zmieša sa s určitým množstvom skloviny, naleje sa do tejto nádoby a uzavre sa. Uh -huh. Vzniknú také kocky, ktoré majú rozmer asi 30 cm, uh -huh. priemer, teda všetkých strán. No a tieto je možné uskladniť v obyčajnej vode, lebo už nevyžarujú. Aha. Ale sálajú teplo, presnejšie budú mať približne 1 miliardu rokov teplotu 270 stupňov. A prečo toto, čo znie, by som povedala, že, že až neuveriteľne, čo je problém, že sa to vlastne nevyužíva? Takto, Súz vyhral konkurs v Kirune. V Kirune je postavené uložisko, ja som ho videla, ktoré bude vykurovať Kirunu až do Aleluja. A pritom tam je minus 40 stupňov. počas hey, ale, polárnej zimy. Ale, ale je, to tam, je to tam uložené a vlastne. Je to, to v podzemí uložené hm. a je to možné využívať vlastne na teplo. Uh -huh. Podobnú vec postavili vo Francúzsku v Nys. Na takomto istom princípe? Áno. Akurát pre Čechov a Slovákov vec, ktorú vymyslel Našinec, nie je dobrá, dosť populárna. No možno, keď to príde od západu, viete ako, keď to príde zo západu... No nepríde, autorka má môj vek. No dobré, ale môže to prísť z toho nis. Napríklad. No, asi no. ťažko. Takto, patent už uplynul, takže je to verejne dostupné. Je to voľné. No je je už... Lenže SUS zrušil výskum uh -huh. ľudí presunul do, na univerzitu v Liberci. Uh -huh. No, toto by bola jedna... A univerzitný výskum, viete, síce uh, vieme. môže priniesť plusy, ale spôsob financovania tohto výskumu je taký ubohý, že šance presadenia sú veľmi nízke. Veľmi nízke. To musí byť fanatik. Toto je jedna cesta, ktorá v, už teda funguje, vyzerá to, vyzerá to dobre. Druhými rozličnými cestami je využívanie toho, čo nám samotná príroda poskytuje. To znamená... Ja sa ešte vrátim k tým jadrovým elektrárňam. Treba si uvedomiť ešte ďalšiu vec. V surovine, ktorá sa vyťaží, je pomerne veľké množstvo tória. Uh -huh. Existujú reaktory s tzv. taveným tóriom. Tieto reaktory nebudú mať nikdy radioaktívny odpad. Ale tá technológia je asi... Je zvládnutá. zvládnutá. Áno? Je zvládnutá, Číne idú stavať momentálne 100 takých. V Norsku tiež stavajú, v niektorých ponorkách sa to nachádza. Nóri to majú v takzvanej pomocnej lodi, uh -huh. ktorá keď zostane nejaká elektrický loď na mori a volá o pomoc, tak táto tak príde a, a nabije jej akumulátory. Áno. Hej. No, to, toto je vo svete, ale keď by sme sa zamerali na na strednú Európu a na Slovensko. Čo sa dá z tých obnoviteľných zdrojov využiť na Slovensku? Tie obnoviteľné, myslím, vodu, solnko. Áno, slnko, vietor, voda. Čo sa u nás tak dá to. využiť? Na Slovensku jediná vec, ktorá sa vyvíjala pomerne dobre, bola vodná energetika. V podstate máme úložisko Čierny Vách, áno. ktorý vlastne je schopné uložiť 830 MW čo vydrží, keby bol úplný výpadok elektrickej no. energie 6 hodín. 6 hodín zase, keď si to zoberiem, že pre... Nič moc. Nie, <laughs> Áno, nič moc. Pre, pre, domácnosť asi mi to pokrie možno, že polovicu, ale pre, pre, priemysel to asi je veľmi málo. Toto by pokrylo všetko. Všetko? Tých 6 hodín by pokrylo Ako všetko. Akože úplne celú fungo, fungovanie celé, ano. celej republiky. Hej. Uh, dobre, to je, to Požiaľ, je voda. Požiadavka sú 3 dní. Požiadavka Európskej únie na dobudovanie úložných systémov sú 3 dní. No, ale my už asi na 3 dní tej vody veľa nenájdeme. Mm, nie? Rezervy vody už máme v podstate to iba asi... na Dunaji, kde nepostavilo sa na... Hej. To je jediná rezerva, ktorú máme. Ktorú máme. Dobre, potom e... vietor. No, čo sa týka vetra, vám to nemusím hovoriť. Rýchlosti vetra na Slovensku príliš vysoké Keď nie sú. Áno. A v podstate máme štyri veterné ružice, z ktorých jednu už rozobrali a predali verejene ekonomická, to sú tie megawatové ružice. Mm -hmm. No, úprimne povedané, ak zvážime, že na hraniciach v Rakúsku a v Maďarsku sú ružice, No, veď toto som sa a U nás opýtať, nie sú, tak je to tak... U nás na takom záhorí by kľudne mohli byť. Presne, lebo severozápadné prúdenie je, keď sa tam rozbehne, je, je to dobré. A, a vlastne aj kysúce a orava tiež pri niektorých poieternostných situáciách vyzerajú, no. že by to mohlo byť. Viete, ono je to tak, že vietor nemá zastrešenie nejakou stavovskou organizáciou, ktorá by presadzovala záujmy vetra. No. Navyše, čo sa týka merania rýchlosti vetra, tak to, čím disponuje Slovenský hydrometeorologický ústav, to nič moc nie je. To je mm -hmm. asi nejakých možno 15 staníc, čo čoho mm -hmm. všudí. Mm -hmm. Najviacej meracích e, súčastí má Národná dialničná spoločnosť, Áno ktorá približne každý má merá rýchlosť vetra. Má. Toto je jedna zaujímavá možnosť, lebo totižto, ak by sme postavili vertikálne veterné ružice, ja jednu takú mám patentovanú, mm -hmm. ktorá by vyrábala relatívne rozumné množstvo elektrickej energie a súčasne by bola umiestnená v tom pási medzi jazdnými medzi smerovými uh -huh. pruhmi jazdy a správne by bola navrhnutá, tak by využívala okrem toho, že je tam vietor, ešte aj mechanický pohyb, ktorý vyvolávajú predovšetkým a. a Takže by vlastne pridávala... Áno, ešte, bol by to ešte... nejaký súčet. A tento súčet, pokiaľ by dosiahol rýchlosti na úrovni 5 metrov za sekundu... To zase nie je až tak veľa. To nie je až no. tak veľa, to by sa dalo tak by to umožnilo získať elektrickú energiu, ktorá by sa dala využiť priamo v tej oblasti diálnice. Napríklad by sa mohli dať lecvetlá, ktoré by boli umiestnené v tých čiarach oddelujúcich a napríklad by boli zaujímavé, keď je hmla. Ano, áno, a znížila, by sa nebez... ano. nebezpečenstvo. Áno, súčasne problému, by no. mohli sa využiť na to, že by sa ohrieval vlastne povrch vozovky, ano, aby sa zabranilo by... podstate námraze. Áno, tak by sme to mali také, ako to majú švajčiari Na niektorých úsekoch tiež majú... Áno, oni využívajú ne majú... ale fotovoltajk. Áno, no a fotovoltajka je druhá časť, alebo, alebo zoberme to tak, že slnečná energia... Nazvime to radšej slnečná. Sonečná, áno, Totižto, to, rači, sonečná, fotovoltaika no. má najväčšie stavovské zastúpenie na Slovensku. No to je teraz taký boom, mám pocit, že... Lenže treba si uvedomiť je jednu bela. vec, že keď ja mám 1000 W na meter štvorcový e, energiu dopadajúceho slnečného žiarenia, tak v podstate fotovoltaikou viem premeniť na elektrickú energiu 14%. No tak tá účinnosť teda nie je nič moc vždy bolo, je to teraz už niektoré typy sú o niečo lepšie. Navyše sa vyrábajú monokryštalické, polikryštalické, amorfné, a dokonca aj farbivové. farbivové? No. no, takže to portfólio je celkom zaujímavé a v súčasnosti už sú pomerne nízke ceny. Mhm. No. Keby ste si chcela kúpiť napríklad číny cez Alibabu, tak za stovku máte jeden panel. <laughs> <laughs> to, no, uh, fotovoltaika sa teda uh, javí ako lacný spôsob, ako sa dostať k nejakej zelenej energii, ale dá sa fotovoltaika použiť všade na Slovensku? Ten vietor, ten by sa teda všade no, takto, nedal. dá sa použiť všade, ale iba cez deň a keď náhodou nie je zaoblačené. Ke, keď nie je... Áno, keďže... keď zaoblačené, tak tá účinnosť klesne na úroveň 3% asi. No takže to je vlastne... Takže nič. Nič, nič, nič. Zime navyše je, je tam slnka. Áno. No to znamená, že to by fotovoltaika musela byť zvislá. Áno, aby, aby sme zachytili vôbec niečo, čo, niečo. Niečo, čo dopada. No a v noci nič. No v noci nič, ako, ale slnko no. svieti aj v noci, len na druhú stranu. Jak mi povedal jeden študent, tak akože no. dalo by sa aj, aj Tak no, Takto, treba si uvedomiť napríklad, že e, fotovoltaika nie je jediný spôsob, ako vyrobiť elektrickú energiu zo slnka. A ešte Existujú máme? napríklad žlabové koncentrátory. To sú vlastne čosi, ako odkvapové rúry. rúry. ktoré ale majú tvar rotačného Rotačný. rotačný. paraboloidu a vo fokuse je kremená trubica. No. Kremená preto, lebo cez kremeň prechádza aj uvežiarenie, ktoré máme v prízemnej oblasti okolo 7 Takže vlastne zachytí všetko, hej? Zachytí všetko a účinnosť takýchto systémov je na úrovni 82 A, a ešte navyše, kvarzazate postavili obrovskú takúto elektráreň, ktorá v tej trubici tečie médium, ktoré sa ohreje na 270 stupňov. No. A toto médium sa čiastočne uskladňuje v pušnom piesku, tam sú uložiska teplnej energie a využívajú sa špeciálne typy turbín, ktoré pracujú s rankinovým cyklom, ktoré vyrábajú v tejto turbine elektrickú energiu. A tá sa potom... No, a teraz... Kým svieti slnko, využívajú približne polovicu toho média, druhú polovicu uskladňujú. Áno. Tam síce o niečo teplo Co tak lesne, ale to využívajú v noci. Takže takéto systémy sú schopné poskytovať elektrickú energiu 20 hodín denne. A v čom je problém? V cene? Nepovedala to to... by som, že v cene. V Maroku to zariadenie je vo veľkosti našich dvoch blokov jadrovej elektrárne. A u nás by sa takéto niečo e, nedalo? Takto. Ak by sme využili, že máme pomerne veľa pieskov na zahorí, tak tam by sa také niečo urobiť dalo. Samozrejme by to znamenalo najshodného investora, ano. ktorý by bol ochotný do takého niečo investovať prostriedky. Zrejme by sa to stávalo postupne. Uh -huh. Ale ja osobne inej veci týkajúcej sa Slnka kladiem oveľa väčší dôraz. Každý, keď sa pozrie na svoj účtovný doklad, mesačný, uh -huh. koľko platí, tak približne platí dvakrát toľko za tepelnú energiu ako za elektrickú uh -huh. energiu. No a aj dnes existuje možnosť získavania tepelné energie, napríklad vo vakových tepelných slnečných kolektoroch, alebo aj planárnych, ale tie sú o niečo horšie. Účinnosť no. je 82%. Samozrejme, platia tam tie isté pravidlá, ako platia pri e, slnečnej energie z, pre výrobu elektrické energie, časové a z počasia, ale v lete vyrobíme 6 až 10 krát toľko, ako v skutočnosti potrebujeme. No, to by sa dalo na horšie časy uschodu. To by sa dalo uložiť. A existujú teplné uložiska, ktoré sú momentálne už dosť vyspelé. Ne, na Slovensku sa príliš veľmi nepoužívajú, pretože my vlastne využívame iba tak citeľné teplo. Mm -hmm. To znamená, ohrejeme vodu, tá nám vydrží 24 hodín. Máme, máme. No, 20. máme ale možnosť využiť napríklad uh, uskladňovanie v skupenskom teple topenia parafínu s aditívami. Parafín je výborný uskladňovač, má zlú tepelnú vodivosť, takže treba tam dať aditívum, ktorý mu tú tepelnú vodivosť zlepší. zlepší. Napríklad takým aditívom je grafit. A čím je... Grafit, myslíte úplne tá jednoduchá THC rusková? Áno, áno, z, áno. z sa dá kúpiť 100 nanometrový grafit, ktorý sa dá použiť ako aditívum, ktorý významne zlepší tepelnú vodivosť. No... Ale to tiež treba mať nejaký priestor, kam to uložím. No, ja mám takéto uložiska tri. Jedno máš to prvé, má 667 litrov. To druhé má 1,3 metra kubického a tretie má 1,6 metra kubického. A vydrží to? Nuž. Dá sa použiť ako sezónny uskladňovač. To znamená, pri vhodnom zaizolovaní vydrží 10 mesiacov. Ale problém je, že cena parafínu je pomerne vysoká. vysoká no. To je na úrovni asi 1300 eur na tonu. Mm -hmm. No a... E, približne dva mesiace v zime ho nevieme nabiť. nabiť Aha. Myslím, že z neho zastane sne teplý. Ktorý potom odovzáva skupenské Te, teplo. teplo. Ale aj tu je jedna možnosť. Existuje existuje tzv. termochemické uskladňovanie tepla, ktoré je ešte 5 krát účinnejšie ako uskladňovanie v skupenskom teple. A pri vhodnom množstve suroviny by umožnilo mať celoročne teplo bez akéhokoľvek fosílneho zdroja. Fúha, to sú... Využívajú sa hydráty solí. Každý z nás pozná napríklad modrú skalicu. Áno, áno. Tá, keď je CUSO 4x6H2O je modrá. No. Ale keď ju dehydrujeme, teda odoberieme tú, odoberiem. všetku vodu, to sa odoberá teplom a odčerpaním, tak bude to biely prášok. A tento biely prášok nemusíme tepelne izolovať, stačí ho držať na úrovni rotačkového vákua. Uh -huh. No a potom, keď ho potrebujeme, to teplo, tak využijeme nejaký napríklad ultrazvukovej rozprašovač vodnej pary, ktorým to zavolčíme a vtedy ale sa uvoľní veľké množstvo tepla, tepla, ktoré tam To znamená, je, no. že vlastne keď ja mám termochemický uskladňovať, tak musím urobiť čo? Môžem mať vákové slnečné kolektory, ale musím mať iný teplonosič ako zmes vody a glikolu. Mhm. Potrebujem taký, ktorý vydrží 150 stupňov, ale také sú. Mhm. No potom taký stôl to by, je asi sedem. Len to by musel byť človek veľmi zbehlý aj vo fyzike, aj v chémii, aj vo všetkom, keď by si chcel sám pre seba zabezpečiť dostatok tepla na svoj každodenný život aj v takých zimných mesiacoch, teda v zimných mesiacoch aj v takých, v takých mesiacoch zimy, kedy tá teplota klesa pod Ale čo by mal urobiť, štát, alebo čo by mala urobiť spoločnosť na to, aby sme nemuseli my tuto všetci študovať teraz chemiu a dávať dokopy nejaké veci. Veď my sme známi, my ako Slovensko sme známi vo svete, že geotermálna energia. Áno, keď už teda, dobre, to, ten vietor nie, aj keď Rakúšania a Maďari, áno, u nás nie, ale taká geotermálna energia, tá by nestala za väčšiu možnosť využitia pre všetkých. Určite by stála za to. Problém je ten, že vo väčšine prípadov sa geotermálna energia využíva asi na tri veci. Na vykurovanie skleníkov, potom na kupaliska. No v Šali vykurujú nemocnicu a, geotermálnou a, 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 energiou. A, a aj v Galante, aj v galante boli, také niečo no. je. Mohlo by byť aj v Košiciach, keby sa už 20 rokov nehádali, koho majetkom je pozemok. Pozrite hey, hey, to... No. To som si prečítala, že tam sú také... Tam zimite. je to také kuriózne. No a v podstate tých zdrojov by bolo problém, je, že tá teplota pri vrtoch nie je príliš hlbokých, je nízka. V podstate u nás najhlbší vrt s najvyššou teplotou je vlastne kúpalisko... Bože, jak sa volá? čo sa teraz naťahovali, že kam Pod, dávajú odpad. Podhajska? Podhajska, presne, podhajska. Tam vlastne výstupná voda má 82 stupňov. 82 stupňov znie tak, akože, že to už by sa dalo niekde uskladniť tak, aby ohrievalo niečo iné, ktoré by sa potom rozvádzalo. A keď si tak zoberiete, že, že napríklad Island má tieto technológie podľa mňa úplne že na špičkovej úrovni zvládnuté, tak prečo by sme mali objavovať teplú vodu? Prečo Trebárs nie je nejaká Viete, spolupráca? V skutočnosti my nemusíme čerpať iba vodu. My môžeme zobrať vodu a ak nájdeme horúcu horninu tak ohrievať tú vonkajšiu vodu a tým pádom sa zbavíme jedného veľkého problému. A to je silná mineralizácia áno, tej vody. tá, tá voda tá dokáže, dokáže urobiť Ale problémy. povedzme, keď sa urobí grafitový výmenník tepla na ňom sa neusadzuje vodný kameň. Áno, ale zase grafit? Z kohynoru. Z z Kohinoor. Tam ho majú. Huhu. Bude, bude dosť toho grafitu, keď by sme si teda povedali, že... Určite by ho bolo minimálne na 5000 rokov. Uh, lebo, viete, veľmi veľa je u nás takých tých termálnych kúpalísk všelijakých a pribúdajú stále každú chvíľu, máte možnosť vidieť, že tam otvorili, tam otvorili, tam otvorili, že možno aj tie menšie mestečka vykurovať týmto, aby sme sa zbavili závislosti na všetkých Má to tých jeden fosílnych. problém. A tým problémom je to, že keď sa robí vykurovací systém, ktorý prevádzkuje nejaká spoločnosť, ano. A vlastne sa to teplo presúva na pomerne veľké vzdialenosti. No tak tam je určite nejaká strata. Je tam strata. Takže oni majú požiadavku, že tá teplá voda musí mať 180 stupňov áno, minimálne. Áno, aby keď dojde ku koncovému užívateľovi, bola fakt tepla. No. Aby radiátor mal 55 áno, 5, stupňov. Hej, hej. No. Lenže treba si uvedomiť aj trošku iný aspekt. Na Slovensku máme 5 miliónov obyvateľov. Máme pol milióna rodinných domov. Mm -hmm. Z toho približne 200 tisíc je modernejších, ktoré boli postavené v poslednom období a majú vykurovanie zemným plynom. No... A to je... Celý zvyšok tých 300 tisíc kúriť tuhým palivom. A to je zdroj tých emisí čiastočiek PM10 áno, a PM2. Áno, a áno, zhoršeného prostredia životného. A... No. a tu si treba uvedomiť jednu vec, že napríklad, keby sme vyrábali kompozitné pelety, čo myslím pod pojmom kompozitné, väčšina peliet, ktorá sa predáva teraz, pozostáva z nejakej drevenej drviny z opracovania dreva. Drema, Plus sa k tomu musí predať 7% lignínu. Uh -huh. Najlepším zdrojom lignínu sú šišky. Uh -huh. Aby sa to zlepilo. Áno, aby to držalo pokope, aby to bolo kompaktné. Potom to no. sa stlačí na približne 1,6 atmosféry, Áno. čím sa to vysuší. Áno. A toto palivo horí výborne. Navyše jeho možné e, spalovať riadenie, tak ako zemný plyn. Hej. To znamená, že je nejaký rezervoár, kde sú pelety a dávkovač, ktorý to dávkuje a ten kotol sa čistí iba raz za týždeň. Uh -huh. Takže toto je možnosť. No a pochopiteľne rodinné domy by vedeli e, prevádzkovať taký uskladňovací systém, o ktorom som hovorila, to znamená kombináciu termochemický, skupenský a citeľný. A za vhodných okolností, povedzme s takými 60 až 90 trubicami vakových slnečných kolektorov, by dokázali vykúriť svoj dom pomerne dobre. Hej. Len všetko, všetko to chce. Jedný. Dotácie. No, to je jedna vec: dotácie, Ale najskôr je potrebné si uvedomiť, že naozaj my ako ľudia máme problém s klimatickou zmenou, ktorá postupuje dopredu, pokračuje a ona na nás nepočká a my stále... Takže napríklad toto teplo by vyriešilo klimatickú zmenu. Áno, vyriešilo, na úrovni, úrovni rodinných domov. domov. Áno, áno. To znamená desatina obyvateľstva. Ale... Lenže viete, šetrenie. Niekto vám povie, že máte vypínať. No By som chcela vidieť toho blbca, ktorý by vypol chladničku. Áno, áno. To sa nedá. Ani kúrenie vypnúť sa nedá, pretože... To teplo, ktoré vám unikne, musíte potom, potom nahradiť. nahradiť niečím iným. To hej, znamená, hej. toto riešenie nie je. Navyše, keď sa zavádzali úsporné žiarovky, teda vlastne 100 luxové, pôvodne 100-vatové, sa nahradili približne 12-vatovými, tak došlo k úspor a súčasne sa vyvinuli nové kompresory pre chladničky kvôli freónom. Kvôli freónom hej. No ale tie, čo obsahujú izobután, majú lepšiu činnosť. Takže tam si to vlastne... znamená, celkovo sa za 20 rokov ušetrilo asi 7% elektrické energie použitím nových technológií. Čo je, keď si to tak zoberiete, že za 20 rokov 7% to teda e, môže niekto povedať, že to nie je žiadna? To je dosť. Ja... Ak zvážite. Že vplyv na globálne oteplovanie z domácej energetiky je tých 32%, tak, tak potom, 7% áno, je dosť. Áno, potom áno. Potom áno. Ale uh, vplyv na oteplovanie má nielen domácnosť, ale asi väčší problém je uh, priemysel, výroba, ale tam to asi takýmto v úvodzovkách jednoduchým spôsobom na nejaké peletky alebo čo tamto asi uh, takto no, nepôjde. Pozrite sa. Zoberme si napríklad databázové centrum. No. Máme v Bratislave Petržálke. Databázové centrum má hardisky. No. Tieto hardisky sa ohrievajú na 82 stupňov a treba ich stále chladiť. Pretože by strátili magnetické vlastnosti. Hej. nefungovali. by. No. To znamená, že my môžeme teplo aj rekuperovať. A využívať keby napríklad takéto databázové centrum si vybudovalo e, úložiska tepelnej energie, mimochodom, také sú v Južnej Karolíne, má mm. Google Hej, že má, také má, úložiska, vykúruje celé mesto s ich ano, odpadným ano. teplom, to je tiež jedna z možností. A navyše v prípade jadrovej energetiky si treba uvedomiť, že keď tam ja mám jadrové palivo, a vyrobím 1 MW elektrické energie, súčasne vyrobím 5 MW tepelnej energie, z ktorých veľká časť ide do, do vzduchu. Problém je ten, že sú obavy, že by ten teplonosič mohol prenášať cez deutérium, atríciu, radioaktívne žiarenie. Ano, že by Ale tam... keby tam na mieste urobili úložisko a potom by napríklad tie pripravené aktivované suroviny na báze toho termochemického previezli niekam, už sa radioaktivita Českého. nepresunie a môže sa na nejakom inom mieste cez výmeníky tepla dosiahnuť teplo. To znamená, že treba venovať určitý časopriestor a financie možnosť eurofondov do vývoja takýchto nových technológií. Takže, Pre, že u nás sa to nedeje. Takže podľa, podľa vás je možnosť, ako, uh, ako vyrábať teplo, nie vyrábať, ako použiť, získavať. získavať, tak to je lepšie, ako získať teplo tým, že už pri, uh, pri uh, nejakom premyšľaní, že tu postavím to, tu postavím to, už viem, čo, to, čo tam bude postavené, čo to, čo to bude robiť a využiť to teplo, ktoré ten, ten samotný, napríklad to, uh, to centrum... Uh, vyprodukuje na to, aby som vlastne zabil dve muchy jednou ranou. Aj mi to bude slúžiť a aj to teplo, ktoré tam bude vyrobené, zase poskytnem do priestoru niekomu inému. Uvediem príklad. Takéto teplo je možné dať do nakladiaku a odviezť niekam. A e, pokiaľ by tá zvozová vzdialenosť bola na úrovni 50 km, tak to stojí, tá, jedno prevezenie tam a späť. 5 euro. No a teraz taká otázka. Prečo sa to nedie? Na, na čo sa čaká? Alebo v čom, v čom je problém? So, ťažká otázka. Problém je ten, že aj v prípade globálneho oteplovania ja som bola na jednej takej konferencii, kde som mala pozvaný referát zameraný na likvidáciu CO2. Mm -hmm. Totižto mám k dispozícii zariadenie, ktoré má 65 účinnosť likvidácie CO2 z exhalátov, pričom produkt je tuhý a CO2 sa z neho už nikdy neuvolní. hej. Už to tam zostane vlastne. Áno. áno. Súvisí to so vznikom života na Zemi a vlastne s tými procesmi, ktoré vtedy, vtedy prebiehali. To zna a získať finančné prostriedky na dotiahnutie to na určitú úroveň je mimoriadne ťažké. Mm -hmm. Pokiaľ som to dokázala financovať e, e, z rôznych hospodárskych zmluv, lebo to je taká oblasť, kde je veľmi ťažko získať aj grant. Áno, áno ako neviem si predstaviť, že by, že by niekto dal že by niekto dal na toto grant. To znamená, do úvahy tým prichádzajú iba súkromné zdroje. No, ale to potom treba mať takých osvietených e, ľudí, ktorí majú nielen veľa peňazí, ale majú aj nejakú víziu, ako celé toto, čo nás všetkých trápi, to je jedno, či žijeme na Slovensku, v Čechách alebo kde, čo nás to všetký, všetkých trápi, lebo žijeme na jednej zemeguli, ako to celé pohnúť dopredu a neorganizovať konferencie, kde príde neviem koľko tisíc účastníkov na súkrom, sami hry, politici. lietadlách. Sami politici, ktorí horko ťažko skončili, skončili vysokú v... školu, ak vôbec. Ak vôbec, no. Toto sú všetko také otázky, ktoré, ale vzhľadom na to, že klimatická zmena postupuje, sa budú musieť riešiť a nie je tak, že dohodneme sa, že sa dohodneme, ale bude sa to musieť riešiť veľmi rýchlo, keď chceme Viete? prežiť. My všetci považujeme Čínu za najväčšieho emitéra, ale to je len preto, lebo má najviacej obyvateľov, aspoň zatiaľ. Áno. S Indiou je to podobné, no je to podobné ale je to také, už sa, India tiež už, je to už investuje, lebo napríklad táta významne investuje do nových palív pre vozidlá. A konec koncov on je vlastník. O... Aj, iných, aj iných automobiliek no. alebo spoluvlastník. No a tvrdiť, že elektromobilita nás zachrání, no. je už. Nož... Ale je to aspoň nie ja niečo. Ja som zadala študentovi, že nech mi vyčísli emisie, ktoré sú stiahnuté aj na to, akým spôsobom sa, sa získava ano. elektrická energia ano. a všetky možnosti. By ste bola prekvapená, čo vyšlo. Najhoršie sú benzínové autá. No. Lebo tie majú katalizátor, no. ktorý vyrába, vyrába ešte dodatočné CO2. Dízle sú na tom o 10 lepšie. To znamená, dízel, ktorý je hlavne preplňovaný, turbodízel, ten má 90 emisí z toho, čo benzínový uh -huh. motor. E elektromobil. Keď započítame aj výrobu elektrickej energie, prípadne jej uskladnenia a niektoré ďalšie procesy, tak ušetrí medzi 20 a 25 elektrickej teda, no, energie. energie to znamená, že je len o nejakých 15 lepší. lepší ako, ako diesel. Ale, je to no, ale trošku, viete, čo trošku. je najlepšie? Najlepšie sú hybridy. Hybridy <laughs> ušetria až 40 <laughs> no, pani A to nehovorím o, palivo o autách na palivové články typu PEN. No toto je už taká, že úplne, úplne, že in-inde ako o ochrane energie. Pani docentka, ďakujem vám veľmi pekne, že ste si našli čas a že ste prišli. A ešte si myslím, že sa o tej energii, ktorá bude poháňať naše auta, že o tom by sme sa ešte mohli porozprávať. Niekedy toto inno, bola pani docentka Marcela Morvová, ďakujem vám za pozornosť. Pekný deň. Ďakujem.